Takže čaute ľudia, vás vítam u tohto nového videa. Dneska ste si mohli všimnúť, že som v nejakom inom prostredí. Že tuto nepoznáte. Ani ja toto nepoznám. Pretože legendárne duo sa znovu dalo dokopy, aby vytvorilo tie najväčšie bangre. Boris, pocovka. Pocovka. Už som bol vtišavý, tu myslíš. Čo? No a dneska samozrejme treba tvoriť ten content. Je rok 2026, vracajú sa OG videá, tak samozrejme ideme hádať príchute čipsov. Boris mi vždy tu dá čipsu, ja urobím ďalej. A musím trafiť príchuť, nemusím trafiť značku, ne? Hej. No, dúfam, že si kúpil Clever chipsy s príchuťou hovna. Brother, Dobre, otvori ich, ukáž ich na kameru hlavne predovšetkým. Absolútna klasika. Vlastne, toto nie je klasika. Nechcete ho voňať, či? No hej, z balíku. OK, to mi pripomína niečo. Je to vrúbkované? Sú to slaninkové čipsy? Áno. Ja som vedel, že to je tá príchuť. Neviem, čo som povedal slanin. Počúvaj, vonia to tak, jak to... Je to sweet chili inak! Vonia to úplne tak, keď som to ovoňal, myslel som, že to sú tie chili limetka. Ale keď som si to dal, daj sem, kamošku, to si berem domov. Tie sú fakt banger. To voní jak henty, vieš, také ten malé tenké vôka. To je môj píšak. Ukáž, ja som zepnul. Absolútna klasika. Vodu mi daj. Vodu. Kamo, chvíľu som sa pál, že to je tvoj píšak. Dávam, ty budeš šťastný. Budú. Ovoňať. Toto sú pre mňa chili metka. Daj. To sú chili metka, že? Ne. Hej. Yes, ja ženem furt. To sú moje najobľúbenejšie čipsy. Kamo, mne to pripomína tie staré časy, kedy si bol za kamerou. Inak viete, aký mám setup v skrini do riti? Ten dement má ešte menej priestoru, jak mal predtým. Takto vyzerá celý záber. Neorezaný, proste tu sú dvere skrine, tu je vidno jeho kurník. Ďalšia klasika, najklasickejšie čipsy. A ty čo si prišiel, že dajte mi najviac kosek? To vonie griba. Fuj, ty čo, najväčšia klasika, príchuť kapor. Solené Slovakia. Slovakia, ne, ale snack day. Ty čo si snack day nakúpil, to čo ťa sponzorujú? Dobre, poďme zadu, lebo to bude mať 1500 226 hodín. Ukáž. Snack day. Ja sa poserem. Snack day zase. To som sa tešil. Príchuť, cesnak. Tak to je, ne? Ani ja som nerozumel. To mi dačo pripomína, to mi dačo pripomína, ukáž? To bude dačo grillované, ale je to iba grillované mäsko nejaké? Nejaké rebierka grillované. Ne. Čo to je? Steak. Dobre, kulík, počítame to či ne? Ne. Snack day si ho dneska kúpujem, iba to 10. Aha, Lidl. Všetko bude. Lidl, sponsor programu. Ne. Poďme ďalej. Ďalšia klasika od snack dayu. Fakt nás nikto nesponzoruje, primárne nie je snack day. Daj mi opakať. Čo tu zase smrdí, jak kurník sumec. Lebo je to snack day. Daj mi do úst. Paprikové. Hej, a tam nebolo žiadne také exotické príchuťa, to nebolo žiadne. Exotické, čo pitahaja? No. Kamo, ale čakal som, že to bude ťažšie, inak pripravujeme ešte aj minerálky. Jaký je ne? Ja som nečakal, že to bude ťažšie. Aha, ja že nepripravujeme už nič. Ak budete chcieť pár 2 čipsov, Boris zoženie dajaké proste exotické chute, že spuchnutá riť a také proste semeno z koňa. Je to klasika, alebo je to tak... Je to snack day? Toto sú staré. Jak staré. To sa už si mohol. Ja som si hovoril, že kurník toto... Prečo mám dvakrát slovené? To bol prank. To boli paprikové.
To je taká salamová. Komu prichuť guľaš? Abo... Jak meso z kapusnice. Ale že? Mňam. Ako dobré, ale... Žereš kapotnicu vysušenú. Sú to slaninové? Aj. Toto nie sú dobré. Kapusnica. Prichuť guľaš. Kamo, ty si fakt nakúpil iba Snack Day. Snack Day. Pre pár dva, keď máte exotické nejaké prichuť. Ja ich označím na Instagrame, normálne Snack Day, collab dáme. Predstav si, a chcem vlastnú prichuť. Borisové vajcia. To bude jak to kyslé bude. Pustíš. Ďalšia klasika. No, každý mal, každý miluje. Stavím sa, že tam budú ešte smotankovo cibuľové. Smotankovo cibuľové čiste. Nie. Hej. Nie? Áno. Áno. Smotana. Degeš, smotana cibula. Posledné. Som zvedavý, čo si... Snack Day. Á. Není snack, ne. Toto voňavé kola. Jaká kurý hovno. Dobre, debilko. Poď normálne na kameru to voňam. Na kameru. No poď. To sú iba cibuľové. Ne. To je jarná cibuľa. Ne. Toto neviem. Jogurt a bylinky. Vedel som, že sú to tie oven bake. Sú dobré, sú fakt dobré. Ale nevoňajú jak kola. Takže som trafil 5. Dali ti mi vleť? Dám si z každej čipsy jednu. Zrobíme burger. Daj mi z každej čipsy jednu. Dobre, debilko, ale nie takú, že pokrivenú. A to je presne pre teba čipsa, čakaj, som videl tak, že predtým. Musím ju nájsť. Už tu asi nebude. Aha, tu je. S dierou. Neviem, čo som čakal od toho. Je to normálne. Nechceš kečuber na hlavou kúpiť? Není nikde nič, Boris. Ty si ich proste zožral v noci. Dobre, ladies and gentlemen, dámy a páni, chlapci a dievčatá, toto je koniec nášho krásneho videa. Dúfam, že ste si ho užili. Boris, poď čo ukážem nakoniec. Ale však už si krásny, pohľadný muž. Ak chcete pár 2, nakúpime na budúci top hnusné čipsy, normálne ho objednám z Tajvanu. Ak chcete prichuť minerálok, to bude aj tak. To nemáte na výber, ale aj tak dajte like, odber, zdieľajte, pretože tento rok sa bude robiť content, ideme sa na budúce a peace out, Boris, pozdrov. Ahoj.